Jo, pozor, mám pre teba ponuku, čo ti vyrazí dých. Hľadáš nový domov? Tak poď sem, daj signál, rýchly šmych. Hľadaš ten najlepší deal, čo ťa očarí. Dvojizbách v komplexe, tri veže, to je to, čo chceš mať ty. Vstup do bytu, cítiš tú pohodovú halu. Obývačka, priestranná, kuchyňa, moderná, wow. To je tá pravá, loďa s výhľadom. Ráno káva s nebom nad hlavou. To je fin chill, čo ťa dostane. Tu sa nebudeš nudiť, brácho. Spálňa útulná, samostatná toaleta. Kúpeľňa s vaňou a práčkou, luxus to je meta. Komplet zariadený, stačí sa len nasťahovať. Komplex tri veže, tu sa budeš cítiť jak král. 24 hodinová recepcia. Fitness štúdio pre tvoju kondíciu. Spoločenská miestnosť, pak so zeleňou, to je misia. Nezmeškaj tu príležitosť, tá cena je bezkonkurenčná. Viac info nájdeš v inzercii, skvelá cena, to je jasná. Pre obliadky na kštiu adri booking.sk. Teším sa na stretnutie, už teraz sa vidím. Jak sa pýtaš, kde mám podpísať? Lepší deal, čo ťa očarí. Dvojizbák v komplexe, ty veže, to je to, čo chceš mať ty. Vstup do bytu, cítiš tú pohodovú halu. Obývačka, priestranná, kuchyňa, moderná.